Voda, múka, kvasnice a štipka odvahy. To je základný recept na podnikanie Zuzany Gumánovej, ktorej rodinná firma Vamex rastie pod rukami ako dobre vykysnuté cesto. Naša firma sa zaoberá jedným z najstarších remesiel tejto civilizácie pekárinou a môžem povedať, že sme najväčšia pekáreň pod jednou strechou na Slovensku. Názov Vamex vymyslel môj otec a znamená Vladimír a Marián expedujú pečivo. Samotné žezlo na tróne Vamexu sa však pani Gumánovej nepreberalo veľmi ľahko. Po náhlom odchode otca z tohto sveta sme sa s manželom rozhodli, že budeme pokračovať ďalej, aj keď ľahšia cesta pre nás bola predať túto firmu, ale nedalo nám, pretože toto budoval otec celý život. Sympatická podnikateľka si ale dokázala upiecť príležitosť rozviť rodinnú pekárenskú firmu. Tak určite sme do tejto firmy priniesli aj s manželom dosť. Každý rok inovujeme, každý rok meníme sortiment našich výrobkov, takisto každý rok sa investuje, kupujú sa nové technológie, pretože v pekárine nemôžete stagnovať. V pekárine sa musíte z roka na rok posúvať ďalej a ďalej. S manželom pracovať v jednej firme, z začiatku to bolo extrémne ťažké, pokiaľ sme si zvykli na jeden na druhého a našli si nejakú cestu fungovania, ale teraz musím povedať, že po tých 12 rokoch už to funguje. Všetko podľa hesla chceš, nechceš, musíš. V každom prípade sa dvojica výborne doplňa a sú si oporou, aj preto má už Vamex zaujímavý rozmer. Naša firma má takmer 300 zamestnancov, z toho 220 pracuje vo výrobe, 50 v administratíve, 20 ľudí roznáša naše výrobky a plus máme ešte aj externú dopravu. Dnes sa už denne z Vamexu valí do sveta viac ako 20 000 bochníkov chleba, no a tých rožkov... Naša bežná produkcia rožkov je 250 000 za jeden deň. Raz nám prišla jedna požiadavka od zákazníka, aby sme ich vyrobili 1 milión. A možno, že sa vám to zdá neuveriteľné, ale zvládli sme to. Od navažovania surovín na jeden rožok až po finálny výrobok to trvá 3 hodiny. V peci je rožok 12 minút pri teplote 240 stupňov. Vyrábame takisto sladké pečivo, konkrétne špaldové, makové, tvarohové a rozličné výrobky. Všetko v pekárni potrebuje svoj čas, zvlášť ak je súčasťou produkcie aj známa živá kultúra. Kváskovanie je zdĺhavejší proces a hodí sa viac do domácnosti. Aj napriek tomu my ako priemyselná pekáreň stále vyrábame takýto chlebík, ktorý je z celozrnnej múky. Kredo, ktorého sa držím, a to nielen v biznise, mi odovzdal môj otec, a to je obklopovať sa ľuďmi, ktorí majú rovnaké vlastnosti, hodnoty, víziu a vtedy bude firma fungovať. Môj sen alebo moja výzva, ktorú som si dala ja do života, je navštíviť všetky základné tábory 8000-oviek. Takže v tejto chvíli mám už za sebou základný tábor Mount Everestu a základný tábor Nanga Parbat. Určite ma lákalo ísť ďalej, ako bol len základný tábor, ale človek si to tak dokáže zvážiť a povie si, už sa hýbete v 5400, veľakrát 5600, 5800. Zatiaľ som sa neodhodlala ísť ešte vyššie, ale najvyššie, čo som vyšla, bolo 6200 a to bol vrchol Chimboraza. Športujem určite, hrávam badminton, určite chodím aj do posilovne a je to taký ten zdravší životný štýl. Ako majiteľ pekárne by bolo veľmi zvláštne povedať, že nejem pečivo. Pečivo je pre nás strašne dôležité, takže tomuto sa neviem vyhnúť. Dopredu ma neženú materiálne veci, ale túžba zachovať a rozviť odkaz otca, ktorý on tu zanechal. Podnikanie mi dáva určitú voľnosť a učí ma zdolávať výzvy a to využívam aj v osobnom živote.